Chcete vedieť, ako pokračuje príprava nového zálohového systému? Nedávno ste mohli postrehnúť rozhovor s pani Luciou Morvaj, ktorá nám odpovedala na základné otázky ohľadom nového zálohového systému. Zozbierali sme niekoľko ďalších otázok, na ktoré vám odpovieme v nasledujúcom príspevku o zálohovom systéme. Veľa procesov je ešte stále v štádiu príprav a preto vás prosíme o trpezlivosť. Snažíme sa pripraviť čo najviac detailných odpovedí na vaše otázky v čo najkratšom čase. Ďakujeme a sledujte nás!